Tínedžerka si spravila selfie fotku počas jazdy, keď si jej matka neskôr prezrela, zhrozila sa. Američanka Melissa Kurtz z Floridy viezla svoju 13-ročnú dcéru Harper na súťaž krásy. Dievčina sa počas cesty fotila na telefón. Ani len netušila, akú hrôzu nájde na záberoch, ktoré si neskôr pozrie. Ako informuje britský denník The Sun, po ľavej strane za dievčaťom je vidieť postavu malého chlapca. Harper a jej matka Melissa sa však zaprisahávajú, že v aute boli samé a žiadne dieťa so sebou neviezli. Vystrašená Melissa to nenechala len tak a po dlhšom pátraní zistila, že v deň, kedy fotka vznikla, bolo výročie smrteľnej nehody, ku ktorej došlo práve na tomto cestnom úseku. Domnieva sa, že na fotografii je zachytený duch chlapčeka, ktorý pri nehode prišiel o život. Tak veľa ľudí má život po smrti, a toto je aj pre mňa dôkaz.